Takže začneme s komplexnými číslami. Čiže komplexné číslo obyčajne označujeme napríklad Z, že je komplexné, nech Z je komplexné číslo a môže mať rozličné vyjadrenia. Čiže napríklad A plus B krát J, kde J je imaginárne číslo od moci nás minus jednej. Áno. Alebo J na druhu je minus jedna. A toto číslo budeme hovoriť, že je v tzv. Algebraickom tvare. V tomto tu. A môžeme ho nakresliť do roviny, ktorú voláme ako? Áno, do Gaussovej roviny. Čiže tu bude mať niekde x-ová súradnica je reálna časť a y-ová je imaginárna, čiže to číslo z je tu. Okrem algebraického tvaru poznáme ešte ďalšie dva tvary, a síce goniometrický tvar a polárny tvar. No, čiže goniometrický tvar hovorí čo? Hovorí, že každé komplexné číslo sa dá napísať ako svoja absolútna hodnota krát kosínus fi plus j krát sinus fi, kde absolútna hodnota komplexného čísla je jeho vzdialenosť k počiatku, čiže to je absolútna hodnota, a uhol fi je uhol, ktorý zviera toto číslo s reálnou osou. Dobre, a posledný tvar, ten polárny tvar, sa dá písať ako absolútna hodnota krát e na j fi. Ak poznáme komplexné číslo, tak číslo k nemu združené je aké? Číslo združené ku komplexnému číslu. No. Čiže keď máme nejaké číslo a plus b krát j, tak číslo združené ku nemu je aké? A minus b krát j, a to číslo združené označujeme striežkou. Čiže a minus b krát j. Čiže a nám ostáva a b sa preklopí. Čiže dostávame číslo k nemu združené, dostávame sem dole. To znamená, čo sa stane s absolútnou hodnotou takéhoto čísla? V akom je vzťahu ku absolútnej hodnote toho pôvodného? Je rovnaká. A čo sa stane s uhlom? Pardon. Čo sa stane s uhlom toho? Aký je tento uhol? Áno, tento uhol je záporný. Záporný, áno. Čiže absolútna hodnota je rovnaká, ale potom máme kosínus minus fi plus j krát sinus minus fi. Ale čo vieme o funkcii kosínus? Aká je? Párna, nepárna? Párna, že? Funkcia kosínus vyzerá nejako takto. To znamená, kosínus záporného uhla a kosínus kladného uhla sú rovnaké. Čiže môžeme to napísať aj ako absolútna hodnota krát kosínus fi. A čo so funkciou sinus? Tá je aká? Tá je nepárna, tá ide takto. Aj na druhú stranu. Čiže sinus záporného uhla je mínus sinus kladného uhla. Čiže dostávame mínus j krát sinus fi. Áno, a v tom polárnom tvare, tam je to jasné, absolútna hodnota sa nemení. Akurát sme si povedali, že ten uhol je záporný, takže je tam e na mínus j krát fi. Dobre. Ako vypočítame absolútnu hodnotu, keď poznáme reálnu a imaginárnu zložku? Ako vyrátame toto tu? No, čiže keď máme toto tu ako trojuholník s pravým uhlom, tak starý pán Pythagoras čo hovorí? Že absolútna hodnota, táto dĺžka na druhu, nie je nič iné ako toto na druhu plus toto na druhu, čiže je to a na druhu plus b na druhu. A z toho
pod mocninami dáva tú absolútnu hodnotu. A čo ten uhol? Čo platí pre tento uhol v pravouhlom trojuholníku? Sinus, kosinus, tangens, ktorý použijeme. Čiže ak by sme poznali A a B, áno, toto je A, toto je B, tak tangens toho uhla, tangens fi nie je nič iné ako protilahlá. No vidíte, nespíte. B lomeno A, protilahlá ku prilahlej. Dobre, čiže to sú tie základy. Teraz, ako vyzerá, keď máme nejaké komplexné číslo Z, ktoré sa rovná čajem E na 3E, povedzme. Akú má absolútnu hodnotu? Má absolútnu hodnotu 1, pretože ho môžeme vždy napísať ako absolútna hodnota krát Ečko, áno? Čiže ako náhle vidíte exponenciálu, tak je absolútna hodnota 1 a aký je jej argument, aký je jej uhol? Uhol sú 3 radiány. No. Dobre. Čo by sa stalo, keby sme mali dve komplexné čísla Z1 krát Z2? Ako vypočítame ich absolútnu hodnotu? Áno, čiže to jedno je nejaké A1 plus B1 plus B1 krát je, to druhé je A2 plus B2 krát je. No. Čiže mohli by sme si to roznásobiť, čo by sme dostali. Dostali by sme pravdepodobne A1, A2 minus, alebo teda plus A1, B2 je plus A2 B1 je plus B1, B2 je na druhú. Je na druhú je koľko? Minus 1, čiže dostali by sme, že to je A1, A2 minus B1, B2 a plus A1, B2 plus A2, B1 krát je. Ano. A keby sme teraz chceli urobiť absolútnu hodnotu, tak je to odmocnina z toto na druhú plus toto na druhú. No, čiže je to A1, A2 minus B1, B2 na druhú plus A1, B2 plus A2, B1 na druhú a z toho odmocnina. Ak by ste to ďalej počítali, tak by ste zistili, že to nie je nič iné ako absolútna hodnota z prvého krát absolútna hodnota z druhého. Čiže keď to roznásobíme, zistíme, že to môžeme tak roznásobiť, že mi to vyjde ako súčiny dvoch odmocnín a mám ich tam. Takže, keď mám absolútne hodnoty, keď chcem vyrátať absolútnu hodnotu súčinu, tak ju dostanem ako súčin absolútnych hodnot. Ak tam mám náhodou, čo ja viem, aj delenie Z1, Z2, lomeno Z3, to celé v absolútnej hodnote, tak absolútnu hodnotu môžem aplikovať na každé z nich. No. A podobne uhol. Ak vieme uhol každého z tých čísel Z1, Z2 a Z3, a chceme určiť, aký je uhol ich súčinu a podielu, tak uhol, keďže vidíte, že uhol je v exponente, tak tie násobenia budú sčítania a odčítania v exponentoch. Čiže bude to uhol Z1 plus uhol Z2 minus uhol Z3. Čiže uhly budeme sčítovať, absolútne hodnoty budeme násobiť a deliť teda. Čo budeme ďalej potrebovať, sú rozličné typy súčtových vzorcov.
Čiže pamätať si ich všetky nemusíte. Ale keď zoberieme, videli sme, že každé komplexné číslo môžeme napísať ako z krát kosínus nejakého uhla plus j krát sínus nejakého uhla. A že je to to isté ako absolútna hodnota e na j fi. Tak z toho je tá prvá Eulerová identita jasná. Áno, absolútne hodnoty sa vykrátia a dostaneme e na j fi je kosínus fi plus j krát sínus fi. Ak to isté urobíme pre komplexne združené číslo, kosínus fi minus j krát sínus fi, bude sa rovnať absolútnej hodnote krát e na minus j fi, tak dostaneme tú druhú identitu. Skúsme teraz tie dve sčítať. Áno, čiže keď tie dve sčítam, tak čo dostanem? Že e na j fi plus e na minus j fi, tieto dva sa sčítajú, tieto dva sa odčítajú, bude dvakrát kosínus fi. Áno. A keby som ich od seba odčítal, áno, čiže keby som túto vynásobil minus jednotkou a túto jednotkou, tak sa mi odčítajú títo dvaja, toto minus toto a toto bude plus toto, čiže 2 je sinus fi sa rovná e na j fi minus e na minus j fi. A teda môžeme z toho vyjadriť sinus alebo kosinus uhla pomocou týchto exponenciálnych členov. No. Potom budeme občas potrebovať tieto goniometrické vzorce, čiže napríklad sinus a plus b a ten je sinus a krát kosinus b plus sinus b krát kosinus a. A takisto aj sinus a minus b bude sinus a kosinus b minus sinus b kosinus a. A podobne je to s kosinusom. No, kosinus a plus b je kosinus a krát kosinus b minus sinus a krát sinus b. A kosinus a minus b je kosinus kosinus plus sinus sinus. A odkiaľ by sme dostali zase tie spodné dva, tak napríklad, keď tieto dve rovnice sčítame, tieto tu, tak dostaneme sinus a plus b plus sinus a minus b sa rovná 2 krát sinus a krát kosinus b, pretože toto vypadne. Čiže z toho sinus a krát kosinus b bude 1 polovica toto plus toto. Čiže to je ktorý? To je tento. A podobne, ak by sme si napísali kosinus kladný a kosinus záporný, kosinus a plus b a kosinus a minus b, tak by sme dostali tento tretí vzťah. Dobre, takže toľko ku komplexným číslam.